Ahojte priatelia, dnes veľmi zaujímavá téma. Modernizovaný Kia Sorento modelového roku 2025 vo verzii PE16 TGDI PHEV AVD Plug & Ride. Ide o plug-in hybridné SUV s moderným dizajnom exteriéru, novou svetelnou grafikou, masívnou maskou chladiča a čistými líniami karosérie. Interiér ponúka priestranný interiér, digitálny prístrojový panel, veľký centrálny multimediálny displej, kvalitné materiály a pokročilé asistenčné systémy. Pohonný systém kombinuje benzínový turbomotor 1.6 TGDI s elektromotorom s celkovým výkonom 185 kW alebo 252 koní. Pohon všetkých kolies AVD a automatická prevodovka zvyšujú komfort jazdy. Reálna spotreba paliva závisí od štýlu jazdy a nabíjania a v meste môže byť veľmi nízka. Kia Sorento PHEV 2025 spája komfort, praktickosť a efektivitu. Ďakujeme za sledovanie a za lajky.